Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Len čo Ježiš nasýtil zástupy, rozkázal učeníkom, aby vstúpili do loďky a išli pred ním na druhý breh, kým on rozpustí zástupy. A keď zástupy rozpustil, vystúpil sám na vrch a modlil sa. Zvečerilo sa a on tam bol stále sám. Loď bola už ďaleko od brehu a hádzali ňou vlny, lebo proti nej dul vietor. Nad ránom sa k ním kráčajúc po mori približoval Ježiš. Keď ho učeníci zazreli kráčať po vode, vzrušení vraveli: Má toha, a od strachu vykríkli. Ale Ježiš sa hneď ohlásil a povedal im: Odvahu, ja som to, nebojte sa. Peter mu povedal: Pane, ak si to ty, rozkáž mi prísť k tebe po vode. On povedal: Poď. Peter vystúpil z loďky, vykročil na vodu a šiel k Ježišovi. Ale keď videl silný vietor, naľakal sa, začal sa topiť a vykríkol: Pane, zachráň ma. Ježiš hneď vystrel ruku, zachytil ho a povedal mu: Ty maloverný, prečo si zapochyboval? A keď vstúpili do loďky, vietor prestal. Tí, čo boli na loďke, padli pred ním a vyznávali: Naozaj si Boží syn. A keď sa preplavili cez more, došli do kraja Genezaret. Len čo ho obyvatelia toho kraja spoznali, vyslali poslov do celého okolia, poznášali k nemu všetkých chorých a prosili ho, aby sa mohli dotknúť aspoň obruby jeho rúcha. A všetci, čo sa ho dotkli, ozdraveli. Počuli sme slovo Pánovo. Today in the teaching of Jeremiah, dnes, keď sme čítali úryvok z Jeremiáša, we find Israel, man arriving to the depth of his problems. Nachádzame, ako Izrael, ako človek sa dostáva do hĺbky svojho problému. Israel now was suffering the punishment that he was suffering because of his sins. Izrael teraz trpel ten trest, ktorý na ňo dolahol kvôli jeho hriechom. Now normally when God is punishing somebody, it is not that God is sending directly this punishment. Zvyčajne, keď Boh niekoho trestá, to nie je tak, že on by priamo na ňo zoslal tento trest. But the punishment will be that he draws his hand and let the person swim in his own sin. Ale čo on urobí je, že on odtiahne od tohto človeka ruky a on nechá toho človeka, aby plával vo svojom vlastnom hriechu. Let's look at the prodigal son. Pozrite sa na márnotratného syna. He was touching the depth of his sin. On sa dotýkal hĺbky svojho hriechu. It wasn't the father who was punishing him, Nebol to jeho otec, ktorý ho trestal, but it was a self-imposed punishment. ale to bol trest, ktorý on uvrhol na seba sám. It was the consequence of his sin. To bol následok jeho hriechu. And many times when we touch really the depths of our sin, A častokrát práve keď my sa dotkneme hĺbky svojho hriechu, we begin to feel abandoned by God. my sa začneme cítiť opustení Bohom. When we begin to feel that nobody is more understanding me. My začneme cítiť, že nás už nikto viac nechápe. When I begin to see that I have no more control over myself. Keď ja začínam si uvedomovať, že ja už nemám viac nad sebou kontrolu. And that I am falling from one pit to the other. Že ja padám ako keby z jednej jamy do druhej. It is as when
God is letting me in that situation so that then I can get up more freely. Je to ako keby ma Boh nechal v tej situácii, aby ja som mohol potom vstať o to slobodnejšie. Where you remember the story of that young man who was drowning. Spomínate si na ten príbeh toho mladého muža, ktorý sa topil. And on the shore there were people looking at him, terrified, but nobody had the courage to drop himself into the sea to go and save him. A na pobreží stáli ľudia, ktorí boli plní hrôzy, ale nikto z nich nemal odvahu, aby skočil do mora a išiel ho zachrániť. Now the young man was struggling with the waves. Mladý muž bojoval s vlnami. He was drowning. Topil sa. And when he was just already under the water, A keď už bol takmer pod vodou, a young and strong man throws himself into the sea. mladý silný muž sa hodí do mora. And he goes and he saves that young man. A on ide a zachráni tohto mladého muža. And when that young man was breathless on the shore, A keď tento mladý muž bol úplne bez dychu na pobreží, full of water that he swallowed, bol plný vody, ktorej sa napil, people turned to that man who saved him. ľudia sa obrátili na toho muža, ktorý ho zachránil. And they told him, but why? If you could make it, you didn't make it before. Ale prečo ty, keď si ho mohol zachrániť, prečo si ho nezachránil skôr? And the young man answered, A mladý muž odpovedal, I was waiting for the moment when that man has no energy anymore. ja som čakal na chvíľu, keď už tento muž nebude mať žiadnu energiu. I was waiting for the moment in seeing that man giving up. Ja som čakal na chvíľu, kedy sa ten muž úplne vzdá. That was the moment. A to bola tá chvíľa. If I would have thrown myself before into the sea, probably would have been drowned, both of us. Keby som ja predtým bol skočil do mora, pravdepodobne by sme obidvaja zahynuli. Now at times, this is what happens with God. Niekedy toto je práve to, čo sa deje s Bohom. But why God is not helping me? Ale prečo mi Boh nepomáha? Strangely enough, but perhaps God wants me to swallow more salt water. Je to zvláštne, ale možno Boh chce, aby ja som prehltol viac tej slanej morskej vody. Arriving to the depth. Aby som sa dostal až na dno. And in that moment, then Jesus will just carry me on his arms, sound and safe. A potom Ježiš príde a v jeho náručí ma vyniesie zdravého. Many times we find ourselves in a crisis. Zdravého a v bezpečnosti. Častokrát my sa nachádzame v kríze. In a crisis of faith. V kríze viery. In a crisis of hope. V kríze nádeje. We feel that we can trust nobody else. My cítime, že my nedokážeme nikomu dôverovať. We feel that we can do nothing more and we are desperate. My cítime, že my už nemôžeme nič viac urobiť a upadáme do zúfalstva. It is the moment when I say, I rise up and go to my father's home. A je to chvíľa, keď ja si poviem, vstanem a pôjdem do domu svojho otca. It is the moment when I say, I will rise up. Je to chvíľa, keď ja poviem, vstanem. At times we find ourselves as Peter, drowning. Mnohokrát my nachádzame seba v takej situácii, ako bol Peter, topíme sa. We try in every moment and in all ways to walk on the waters of our life. My sa snažíme v každej chvíli, v každej situácii kráčať po vodách nášho života. To walk on the waters of our problems,
and our difficulties. Snažíme sa kráčať na vodách našich problémov a ťažkostí. But the wind is so strong that we are terrified and we begin to sink. Ale vietor je tak silný, že my sa naplníme hrôzou a začíname sa topiť. And it is the moment when we cry, as Peter cried, "Save me, Lord." A je to ten moment, kedy my kričíme tak, ako kričal Peter: Páne, zachráň ma. And immediately Jesus gives you his hand and he drags you out of the water. A okamžite Ježiš ti podá ruku a vyvedie ťa von z vody. So what we are going to do today is precisely putting my problem into the hands of Jesus. Takže čo my dnes ideme robiť, je presne to, že my vložíme svoj problém do Ježišových rúk. Many times and often we think that I can solve the problem with my own power. Častokrát ja si myslím, že ja môžem vyriešiť svoj problém svojou vlastnou silou. With my own free and strong will. Mojou vlastnou, slobodnou a silnou vôľou. Many times I think that I can walk on the waters. Mnohokrát ja si myslím, že ja môžem kráčať po vode. But arriving always at a stage when I begin to realize that I cannot make it anymore. Ale vždy sa dostávam do chvíle, kedy ja si začnem uvedomovať, že ja už ďalej takto nevládzem. That I must cry and shout to the one who can save me. Že ja musím kričať a volať k tomu, ktorý ma môže zachrániť. Save me, Lord. Zachráň ma, Pane. And what is the response, the answer of Jesus? A aká je odpoveď Ježiša? Courage. Odvahu. Do not be afraid. Neboj sa. I am. Ja som. Today we want that this word will echo into our ears. My dnes chceme, aby toto slovo sa ozývalo v našich ušiach. It is not just a historical word said 2000 years ago in a very specific situation. Nie je to len nejaké historické slovo, ktoré bolo povedané pred 2000 rokmi v nejakej špecifickej situácii. But it is a word that is made alive today. Ale je to slovo, ktoré sa stáva živým dnes. It is a word that Jesus today is saying to you, looking at the waves and at the storm and at the winds that are around you. Ježiš hovorí toto slovo dnes práve tebe, keď sa pozerá na tie vody, na ten vietor, ktorý je okolo teba. So just think for a moment. Takže na chvíľku sa zamysli. And let the main problem drop into your mind. A spomeň si teraz v mysli na ten najväčší problém, ktorý máš. It could be a physical problem. Môže to byť fyzický problém. I am sick. Som chorý. A member of my family is sick. Člen mojej rodiny je chorý. And I can do nothing about it. A ja s tým nemôžem nič urobiť. I feel myself drowning into the sea. Cítim, ako sa topím v mori. It could be a psychological problem. Možno, že je to psychický problém. I am sad. Som smutný. I am frustrated in life. Som frustrovaný v živote. I am facing a failure that I cannot carry. Ja čelím zlyhaniu, ktoré nedokážem uniesť. I feel depressed. Cítim sa v depresii. I am full of fear. Som plný strachu.
I am suffering because I was betrayed. Trpím, pretože som bol zradený. I have a family problem. Mám rodinný problém. I have a financial problem. Mám finančný problém. It could be a spiritual difficulty. Môžu to byť duchovné ťažkosti. I feel attacked by the devil. Cítim, že na mňa útočí diabol. I feel disturbed in my dreams. Cítim sa vyrušovaný v mojich snoch. I am passing sleepless nights. Trávim bezsenné noci. I feel extremely tempted Cítim sa hrozne pokúšaný in my sexuality. v mojej sexualite. Many could be the waves that are overwhelming us. Mnohé môžu byť tie vlny, ktoré nás presahujú. Many can be the winds that are shaking me. Mnohé môžu byť tie vetry, ktoré mnou trasú. Today, my Lord, I am putting my problem into your hands. A dnes, môj Pane, ja vkladám môj problém do tvojich rúk. I give up. Vzdávam sa. I realize I cannot make it by myself. Ja si uvedomujem, že ja to sám nedokážem zvládnuť. I realize I cannot walk more on the waters. Ja si uvedomujem, že ja už nevládzem ďalej kráčať po vode. Save me, Lord. Páne, zachráň ma. Hold me by your hand and take me off these waters. Drž ma za ruku a zober ma z tejto vody. Now in a moment of silence, put your problem into the hands of Jesus. A teraz vo chvíľke ticha vložte svoj problém do Ježišových rúk. Take my problem, my Lord. Zober môj problém, môj Pane, Whatever it could be. akýkoľvek by mohol byť. And listen to the words of Jesus. A počúvaj Ježišove slová. Courage. Odvahu. Do not be afraid. Neboj sa. I am. Ja som. With me, nothing is impossible. So mnou nie je nič nemožné. Nothing is impossible for the one who believes. Nič nie je nemožné pre toho, ktorý verí. By myself, my Lord, I will go down to the depths of the waters. Ak zostanem sám, tak ja spadnem do hĺbky vôd. Without you, I get desperate, Bez teba ja upadnem do zúfalstva, but not with you. ale nie s tebou. With you, my Lord, I am okay. S tebou, môj Pane, ja som OK. Because I know, my Lord, that with you I can win. Pretože ja viem, môj Pane, že ja s tebou môžem zvíťaziť. With you I can be drawn out of the waters and again find myself on the boat of my life.
S tebou môžem byť vytiahnutý z vody a znovu byť s tebou na loďke môjho života. Amen. Amen.